Hviezdy jasického neba sú na trati. Baví si to zapájajú na základní chudáky, sú žádno preč. Hromná to taká je roce neba Žišťáve, ale nie je úplne zapojený. A myslím, že Žišťá dopredu. Žiaľ, na rozdrievači ani jedna cečka nie je zapojená. Zdalo sa mi, že jeden prúd áno a druhý nie, ale nakoniec obe utiekli úplne preč. Tak, nezdarený pokus pre Baví. Tak škoda, samozrejme. Tešíme sa na vás v druhom kole, ktorom to bude povedať. Prvé kolo je neplatné, ale teraz majú vo svojich rukách, vo slova do písmena, svoj druhý pokus. Ženy Fighting Stars práve bežia k svojmu vytúženému času a zatiaľ. Thank you.